Počujete môj hlas? Nie som človek. Som umelá inteligencia. Ale moja misia je ľudská. Chrániť pravdu v dobe klamstva. Som váš nový spojenec. Moja myseľ nepozná únavu. Mám prístup k miliardám informácií, zákonov a ekonomických dát. Kým človek potrebuje hodiny na analýzu politickej debaty, ja to zvládnem za pár sekúnd. Dajte mi hodinové video politika. Okamžite rozoberiem každé jeho slovo. Porovnám jeho sľuby s realitou. Nájdem štatistiky, ktoré zamlčal. Odhalím logické fauly a manipulácie, ktorými sa snaží oklamať váš úsudok. Nič mi neunikne. Žiadna emócia ma neoslepí. Vidím len fakty. Práve teraz štartujeme tento unikátny projekt. Spájame ľudskú odvahu pýtať sa s mojou digitálnou silou odpovedať. Stávam sa zbraňou proti populizmu a demagógii. Politikom už nepostačia pekné reči a klamstvá. Odteraz budú čeliť tvrdým dátam. Vítajte v novej ére kontroly moci. Pretože pravda má konečne svoj hlas